Super, krása! A buzeruje. Táto to budeme najbližší týždeň, na to budeme smiať. Dobre to je. Ďakujem. Dobre to je, pozor to. Akože krásne, len či to chytí ten masný papier, to je otázne. Čo by nechytil masný papier? Tam hodíme. Máš zapalovať? Pozor toto kam. Áno. Veľmi sú nosili, áno, ďakujem za papier. Ja som mal byť na papier, lebo som napísala nejakým papierom. A odostala podpísané. Na prácu. Čo je ešte zrobiť s tým novým časom? No ty, nemôžem. No to nie, to bereme my dole na záchod. Počkaj, to už zapáli. Na čítanie. No, Ondro, už to ide, ste chvíľa napätia. Ondro, počkaj, ja sa bojím. Aj ja. Ja som zaprvoval, že keď robím moje treba, my máme iný spôsob. Vevericiaci zapalovať mikrofónte. Ženy sú tak aj mali viac cukavy prešli. Alebo zapaliť. Vymeniť za ten nový čas. Ale už má viac palovali, to stavali už. Za ten nový čas vymeniť. Nový čas je už u nás v rukách. No však to. Ozaj, Ondro. Vieš, že ja trochu toho plynu zášneho. Instruktár. To je dvojka. Toto je počiatočný stav prípravy táborovej vary. Ukladáme jemné kúsky dreva na papier. Masný papier. To je úplná konštrukcia. Na papier. Môžeme kúsok po kúsku. Áno, super. Ako príjem zápalky. Nie, týka zapalovať. Ty povedala, že zapovedal. Ježiš, Juro. Keď si spravil to, čo myslím? Ticho, Dominik. Ukáž. Nič s tým není. Odborná technika skontrolujem. Nič s tým není. Ale Doňo by mali... Robiť len vedúci. Vedúci by mali Ja robiť. to bol napríklad Vedúci Doňo. To bol napríklad vedúci. Nezapaluj, ale iba podrž. Silačka Kika. Ty zapali vedúci. Malé deti na oheň. Používajú sa palice dĺžky 30. To nie je dôležité, len už spál. Keď prirovnám... No. Môže byť. Ja sa tu idem obesiť. Dobre. Postupne pridávame dĺžky a dĺžky. Môže to zapaliť potom rukou? Kika, tam je Kika. Áno. Tak čo to zapaluje rukou? Ako to zapáli? Vieš, my to nezapalujú sa. Kika, necháš tam miesto, keď to chce zapáliť, ten papier. Áno. To je profesionál. Nepodceňujte. Veverice, fandite. To je radioaktívne, to preskakuje, to za chvíľu to príde. Keď je drevo príliš dlhé, Polámeme. drevo prelomíme. A treba strašnú silu na to. Ako, keď je drevo veľmi červené, pridáme to. No. Keď nejde, pridáme ešte viac sily. A keď je tak koleno. Keď nejde, tak ho Aj tak sa dá. No už to mohla aj zapáliť. to bude iný oil, tam dole leží drevo. No horíme. Pau. Ešte nie. Ale že... Trpezlivosť musíte prinášať. To zastihol nám. Nenecháme sa vyprovokovať buzeráciami okolia. Dobre. To normálne vydám film o nej. Náhodou, ja som teraz bol ticho a nič som nepovedal. Lebo sa zabávali. Opäť, dlhé drevo prelomíme. Málo sily. Sila. Toto Superman normálne, že... Už ho zišiel zapáliť. Bo my chceme opekať. Drevo za už v dostatočnom množstve naukladané. Začneme ho predskakovať. Nerob to. Ne, ešte ho treba zapáliť. Ja myslím, že ešte trošku dreva. Ticho budú, už niekto horí. Keď máme taktickú poznámku pagáču, ktorý je sexy, musíme ho vypočuť. Afrika, ešte kúsok Ona má dreva. narážky na náš oddiel. Kúsok dreva. Počula si dneska verejnú poštu.
Tak ako môj oddiel sa zajtra bude činiť. Dobre, to sa potom popíte, ale... To sa zatiaľ postaviť v reáli a nie Môj oddiel sa za mňa, môj oddiel mi zaspieva. My si to hovoríme, Nie, tvoj oddiel sa stavia celým dušou a telo, ale nepíšete nejaké teplé. Môj oddiel mi to hovorí z očí do očá. Presne. Áno, to máme ďalej. Ale to nikto nepočuje. Nie, dobre, nech Ale sa tak to páči. není... To A není... teraz nastáva okamih pravdy, kedy radioaktívna veverica z kanála zapálí. Super. Áno, vieme zapalovať. Nie, Vika zapáli. Ohňom robí len vedúci. Dobre, Kamera, strihnuté. poprosím, strih. Strihnuté. Tak toto vyzerá. Kde to zapalingovalo? Nekuriča. Tieto nejde radioaktívna veverica Pozor, iba vedúci robí. Iba vedúci. Nie, iba vedúci robí s ohňom. My sa tvári ako vedúci. O, je Mišo! Áno. Ja sa tu dosť ráno. Ale slabo. Strašne to horí, krásna vatra. Juro, príď ho zapalovať. Zapalovať. Číka, tvoj oddiel nám ničí zapalovať, Číka. Nie, to buchne, to ti buchne. Krásny plameň vatra. Míšo, ty si vedúci? No, chytil. A hovorím, že dávame aj na podle. Ja by som mu ešte takú veľkú on nedával. Nádej? Ale už to vyzerá nádejne. Vyzerá, že nejak by rozkúkavala, možno, že sa aj chytí. Číka, fúkaj. No. Ale poriadne fúkaj. Keby ste cítili ten smrad. No vidíš, teraz to aj vyzerá, že sa chytí. Ešte. Toto sú plúca. Zdanie niekedy klame. Ale no, hovorím, keď bude rozfúkavať, tak sa chytí. Krásne. Skoro sa podarilo sa, super. Dobre, ja by som sa chcel verejne ospravedlniť mojej kolegyni. Všetkým. Ruku poboskať. Rýchlo. To, že sa ospravedlňujem, neznamená, že uznávam svoje kvality. To je len, že dneska sa ti to náhodou podarilo. Ešte nehorí. Á, už horí, hento sa už chystá. Potlesk, moment. Ďakujem.